Do súťaže my som sa prihlásila, pretože tohto roku zrušili minimálnu výšku. Tak som si povedala, že prečo nie. A vlastne som si chcela môj študentský život niečím okoreniť a toto mi prišlo ako celkom dobrý spôsob. A som cieľavedomá. Do tejto súťaže som sa prihlásila práve preto, lebo ma to celé zaujalo, celá tá krása, glamúr. Dúfam, že táto súťaž ma posunie ďalej a tá moja cieľavedomosť mi v tom pomôže. Vzýšlo to úplne spontánne, je to celé dielo náhody, ktoré som veľmi vďačná, že sa podarilo, že som sa dostala až takto ďaleko. Rozhodla som sa preto, lebo som žiadnej šance neotáčam chrbtom a bola možnosť ísť na casting, tak som vyskúšala. Je to určite nejaká šanca, ako sa zviditeľniť v dnešnom svete a chcela som nakúknúť do sveta show businessu aspoň tak trošku. Najviac, čo ma vystihuje, je asi moja cieľa vedomosť a možno aj preto som v tejto súťaži, pretože si chcem niečo dokázať a uvidíme, kde to až dotiahnem. Takže od malička som sledovala všetky misky a vždy som túžila byť jednou z nich. Tak som si povedala, že tento rok to vyskúšam, že na čom som. A som veľmi rada, že to takto dopadlo, takže prežívam svoj vlastný sen. Tak chcela som spoznať nových ľudí, zažiť nové skúsenosti. Stále som to chcela skúsiť, vždy ma to tak lákalo. Nebola to zase úplne moja priorita, ale som rada, že mi to vyšlo, lebo to vlastne bola moja posledná príležitosť, takže... Prihlásila som sa spontánne na základe okolia. Radili mi to blízky, že to mám ísť vyskúšať a spočiatku som bola taká nesvoja v tejto roli, ale čím ďalej, tým viac sa mi to páči a užívam si to. Viedlo ma k tomu to, že si myslím, že mi to môže otvoriť veľa nových dverí a veľa nových skúseností dať do života.